Takže sme v najlepšom tábore tohto roka. Najlepšia akcia. To je Kuko, najkrajší hlavný vedúci. Nie, počkaj, to je Kubo, najkrajší hlavný vedúci. Tie zuby, ukáž. Ešte dobre, že necítite jeho dých. Toto sú stavby, ktoré sme postavali. Máme dve najkrajšie hlavné vedúce, ale teraz hodnotíme zuby momentálne vedúci. Ukáž, každý tam má zuby. Tento kriví trošku, za to stiahneme body, ale ináč v pohode. No bajka, výborne. Výborne, vidno, že si umývaš. Otvor. Približím. Dobre, čelustie. A ešte otvor, to vieš. Nie, otvor, ale tak, to na hodnotenie, vieš. Kubovi. Dobre, to sú lingine. Ahoj! A dáme bačumbu. 3, 4, Unity, respect, bačumba! OK.